Tak vás vítam na ďalšom stretnutí v našich dialogoch, už možno na Olympe, ale nie v kaviarni Olympii, ale koncom roka som to premenoval až stávanie sa, že samo seba vzdelávací spolok, čiže každý má možnosť nezištne vzdielať svoje skúsenosti a vlastne poslaním týchto stretnutí je poznámiť sa s inými ľudmi, s inými názormi a pokiaľ sa tí ľudia náhodou nájdu si spoločné, tak potom sa môžu dohodnúť a potom môžu riešiť spoločné veci. A dneska večer vítam Alojza Bohrica, ktorý nám povie niečo o antickej demokracii v Grécku a z pohľadu súčasnosti. Ďakujem, nech sa páči. No, najprv by som chcel požiadať kino Janka Kopasa. Nech začne taký všeobecný úvod a potom ja sa pripojím k tomu, dobre? Ďakujem. Má určité veci, ktoré má navrhnú. Tak, stretli sme sa v dlhšiu dobu, sa stretávame, akože spolu kooperujeme na určitých veciach, na určitých východiskách. Zhodli sme sa na určitom manifeste silného demokrata. Tento manifest bol prednesený prednedávnom na stretnutí, ktoré poriadal RASGA. A myslím, že to neprebehlo dobre, tam sa už ukázalo, že kapitalisti dosiahli to, čo potrebovali. Rozbili skupiny, ktoré sú postihnuté ich útlakom, čiže individualizmus dozrel v plnej miere a dosiahli to, čo vždy robia, aj keď neexistoval ešte ateizmus, rozdeľujú a panujú. Zaujímavý bol aj ten priebeh s tým, že boli tam určité prejavy. Ja som tam vystúpil s týmto manifestom a ešte určitý názor na aktuálnu vec pána herca, už aj politika, zlodeja, s Mečiarom nás okradol. Bolo to tedy aktuálne. Viem, že toho bolo veľa, niektorí boli netrpezliví, ale určití ľudia, ktorým ide o vec a o myšlienky, tak boli trpezliví a priaznivo to ohodnotili. Pospolito samozrejme pískala. RASGA prejav neuverejnil, čiže aj tu sa ukázal charakter týchto skupín rozdrobených. Na jednej strane vykrikujú, že médiá majú umožniť ľuďom rozprávať, kritizovať, bez ohľadu na to, kto to je, a oni sami sa osočujú, kritizujú, podkopávajú. Bol tam vystúpenie jedného človeka, ktorému dali príkaz na gorily, aby ma tam nepripustili, a teraz, keď som ho stretol, tak mi podával veľce ruku. Keď mal prejav, rozprával, že treba byť jednotný. Jeho kamarát zase rozprával, že nesúhlasí s mojim globálnym videním, že treba na svet pozerať zápecnícky a riešiť problémy len u nás, prípadne slovanstvom. Ja som nesúhlasil, lebo kapitalizmus a jeho problémy a jeho útlaky globálny, my musíme riešiť tieto veci globálne. Títo dvaja samozrejme neúctivo si odrábkali svoje a odkráčali domov. Vôbec ich nezaujímalo, čo ich spolubratia majú na srdci. Takže každý sa chce len prezentovať a odísť kadiľakšie. No a teraz prednesiem ten manifest. Manifest silného demokrata.
16.1.2013. Demokrat. Demokracia musí byť silná. Silnejšia ako akýkoľvek extrémizmus, šamanizmus, fašizmus, inkvizícia, kult osobnosti, kapitalizmus. Demokrat nesmie dopustiť, aby ho rozbila tyrania, ale sám nesmie byť nebezpečný, demokraticky benevolentný voči tyranii vo svojom vnútri. Demokracia nemôže byť založená na oligarchii s asociálnym dopadom. Demokracia musí byť silnejšia ako gang Rothschildovcov, ako Fed, ako Wall Street. Páni, tzv. Demokrati, prestaňte drízdať, čo vám kapitalistickí diktátori nahúčali alebo zamlčali, keď aj bez histórie či s ňou neviete na to dôjsť. Sám Perikles, demokrat zlatého veku, o ktorý sa opiera hysterický tečerizmus, reganizmus, pinochetizmus či krvavý kissingerizmus, dokázal úspešne zákonom odstaviť arogantných, nedemokratických boháčov. Áno, Perikles je váš nepriateľ. Nezastrašili ho ani tým, že použili svoje odveké praktiky. Zavraždili jeho stranického, proľudového priateľa. Perikles, hoc bol šlachtic, mal jasný cieľ. Pred očami demokraciu a vzácnú vernosť ľudu. Nie ako choré režimy, ktoré vodia svojich 99% oviec za nos. Každý režim potrebuje loálnych a otrávnych demagogov. Kde berie silu kapitalizmus? V sekularizácii spoločnosti. V parlamentných hádkach a na ich obraz im a systému verných voličov. Vo falošnej demokracii a zdôrazňovaním tolerancie, najmä k tým, ktorí si to nezaslúžia, ktorí beztrestne za pomoci oviec zlegalizovali kapitalotvornú vrstvu, moc, ktorá bezbreho súťaží medzi sebou o prestíž a bez výčitiek vysáva spoločnosť. Oporou im je, napriek kritike zúbožených, chaos, v ktorom si každý z nás má možnosť slobodne zvoliť svoju cestu. Nuž, ale povedzte, kto spôsobuje krízu a kto slobodne dostáva almužnu? Každý režim potrebuje povrchných demagógov, ministrantov, pionierov, junkerov, manažerov. Pomílení relativisti zľahčujú zlo a z diktátorstva obvinujú zásadové dobro. Na konci pupočnej šnúry im je milší oligarcha, ktorý strhol na seba moc ako demokrat vizionár. Kapitalistická demokracia potrebuje konzumných a komerčných uniformistov, nie konštruktívnych kritikov. A ako im dobre robí, keď masírujú mozgy, aký sme každý jedinečný a individualisti. My nepotrebujeme rýchlo kvásnych demokratov, ktorí v súčinnosti s režimom presadzujú priemer. Lúzu, ktorá vedie jalové reči, ktorá sa v duchu oligarchie egoisticky presadzuje, ktorá sa úchylne háda o svoj čudný, z hovna bič prevzatý názor. My nepotrebujeme dredy, tetovanie, piercing exhibicionistov, ani pochybných salónnych reperov, ale skutočných demokratov, revolucionárov. Spravodlivosť, teda pravdu. Zásadne v politike a najmä v ekonomike. Akúsi symbiózu aténskej demokracie a spartského komunizmu. Presne to, čo sa každej aj novo definovanej dogme odvekej hierarchie moci prieči. My nepotrebujeme lúzu, ktorú musí prácne presviečať a chrániť vodca, Perikles, demokrat. My nepotrebujeme vzácneho vodcu, ktorého smrťou demokracia končí. My potrebujeme demokratický zákon, ktorý vodcu prežije, ktorý nových vychová,
ktorý presvedčí a ochráni slušných a málo mocných, ktorý sa posunie za hranice gréckej klasickej demokracie. My potrebujeme silnú demokraciu, ktorá oslní kritikov, aj vtedajšieho právom rozčarovaného Sokrata. Namiesto toho, aby zarozmýšľal o lepších princípoch, plagiátorsky dlážil cestu bez dobrých úmyslov späť oligarchickej tyranii. História dokázala, že nemá význam pendlovať z extrému do extrému. My potrebujeme demokratický zákon, nekompromisný stred, politickú a ekonomickú rovnováhu. Nech ožijú Atény aj Sparta, nech padnú oligarchovia s otrokmi, nech žije demokratický socializmus. Pekne. Takže tu nám asi nám hovoril dosť o demokracii a teraz nadviažem ja. Myslím si, že treba hovoriť o aj povedať o základe, skadiaľ tá demokracia vzýšla, čo znamená a prečo sa o tým všetci oháňujú. Ako už z gréčtiny vieme, tak demokritos, alebo demokracia je, by mala byť vláda ľudí. Mala by byť. Čo máme teraz v súčasnosti, to neviem, či je to vláda ľudu. To už nech sa sporia na filozofických fakultách. Môj názor je ale iný. No a ako som dospel k tomu názoru, štúdiu histórie. Teraz by som vám chcel teda oboznámiť históriu trošku Grécka. Bol tu spomenutý Perikles, on dal pevné základy tejto demokracie aténskej. Bolo to asi v roku, alebo tak v 5. storočí pred našim letopočtom. To ale ustanovil skôr Solon v 6. storočí. Perikles to len rozvinul do tzv. Do dokonalosti. No a druhý štát, ktorý je mi bližší, bolo tu tiež spomenuté, bola Sparta, ktorej zákony ustanovil Lykurgos. A teraz by som vám rád... Lykurgos, áno, spartský regent, ktorý vládol iba 8 mesiacov, ale za tých 8 mesiacov ustanovil také zákony, ktoré vydržali veľmi, veľmi dlho, až do uzurpovania Sparty Rímami. Boli ešte obdobia, kde boli všelijaké tie zvláštnosti, ale o tom sa nebudeme baviť. Tak, začnem najprv Spartou. Zoberiem si územie Sparty. Bola to teda, budem tu kresliť celé Grécko, bude to schematické. Bola to Lakónia. Bolo to celé územie, Sparta ako takto, bolo len mesto. Oni boli na území Lakónii, za to ich aj niektorí volali Lakedémončania alebo Lacedémončania. Takže je Lakónia. No, oni to prakticky, toto územie ukradli Mesenčanom, aj právo silnejšieho, čo sa v tedajšej dobe bežne bralo, bol to bežný štandard. A tých Mesenčanov si podmanili, robili si z nich aj otrokov, aj slobodných obyvateľov, ak s nimi chceli spolupracovať. A pri rieke Erotos si vybudovali svoje mesto, Spartu. V tej Sparte žili iba roduerní Spartania.
ostatní boli mimo Sparty, tej zákony na území, ktoré spadalo pod Spartu, ale už Spartov nebolo. Takže keď niekde budete počuť o Lacedemončanov, tak to neboli len obyvateľia Sparty, ale boli to obyvateľia tohto územia. Niečo dalo by sa povedať ako župa u nás. Také tu boli vzťahy do určitého obdobia, keď zlovôľa a násilie už bolo také nemysliteľné, že si povedali a dosť. Teraz chcem hovoriť o tom, ako sa rozčlenil ten štát, ako prišli k týmto zákonom, prečo prišli. Väčšinu spôsobu sa venovali budeme neskôr. Takže už ten stav násilia, benevolencie, neúctých zákonov, ignorácie nepísaných zákonov, potlačanie nárokov a neúcta našim princípom bolo také, že si zvolili práve toho Likurga na to, aby ustanovil pevné zákony. No a Likurgos v prvom rade zaviedol tzv. Gerusiu. To bola vláda z prvotných, sa to rôznia, akože názory, mal byť ich 30, ale dvaja tam nechceli byť. Takže 28 plus dvaja králi sa byli. Bolo 30 starších ľudí na 60 rokov, starcov, ale dvaja sa toho nechceli zúčastniť, tak za to ich zostalo 28, ktorí spravovali celú túto akóniu Spartu. Mali neobmedzenú právomoc a prakticky sa ťažko dá povedať, čo ekvivalent aký je. Ani senát to není, lebo mal vyššie právomoci ako senát. Zase ani parlament, lebo zase parlament je niečo iné. Takže vytvoril Gerusiu. Gerusia 28 mužov na 60 rokov. Môže byť? Nie. Naopak, na minúto. Na minúto, naopak, na 60 rokov. Títo mali neobmedzené právomoci. Pozostatok jedného systému bol taký, že v Sparte bol jeden kráľ. Už keď prišli na to územie Lakonie, a aby to nejak vyvážil, aby nedošlo k tomu, že si niekto uzurpuje na seba absolútnu moc, tak k tomu pridal ešte jedného kráľa. Takže dvaja králi. Tak. Boli to z rodu Euripidovcov a Herakovcov. To, ktorí si svoje povinnosti delili. Ak nastal nejaký vojenský konflikt, kde trebalo s vojenskom vycestovať vonku, tak jeden išiel von a druhý zostával v Sparte. On mal už, ale nemal už absolútne pravomoci. Nemohol sa len tak bez trestu niečo robiť, lebo ho riadila práve Gerusia. On sa musel v mnohých veciach dopýtať Gerusii, keď niečo chcel presadiť, alebo niečo také. No samozrejme, Gerusia a králi bez nejakých rúk by bolo o ničom, takže potrebovali rôznych úradníkov. Tam úradníci boli na výkon obiet. Proste na určité záležitosti, ako v terajšej dobe, ako starite, čo hádu štemple a iné veci. Tam mali tiež úradníkov a nad tými úradníkmi bolo niečo ako u nás vláda. Ale oni sa tam volali efory.
výbor. To bolo 5 mužov. Mefory boli volení na jeden rok. Takže nie je žiadna neobmedzená. Králi boli doživotní, akože oni pokračovali v tej rodovej linii. Geruzia, samozrejme, tu bolo limitovaný čas. Tam sa nedal aj nejak počítať. Tam bol prirodzený úbytok, takže tam sa to tiež odmýšľalo. No, takže tu u Eforov na jeden rok im obmedzili akosi pôsobnosť. Tiež, aby nedošlo k tomu, že niekto si uzurpuje určité, čo sa neskôr stalo po prvoponáčnej vojne, kde Efory si uzurpovali absolútnu moc a prakticky eliminovali kráľov pri Agerusiu. A mohli aj ísť pod úsmrť. Jasne. Efory, ale to zase na príkaz Geruzia až mohli robiť, aj ako takto, že mohli obviniť kráľa z vlasti zradného konania alebo proste z porušenia zákonov a mohli ho usmrtiť. Čiže Efory boli nakon výkonní ľudia, či vykonávali vôľu Geruzii? U nás ako vláda. Aha. Môže sa brať ekvivalent ako vláda, len nie s takými absolútnymi právomocami. Ale určite to. V mnohých veciach museli zjadať samozrejme od Geruzie, alebo potvrdenie svojich krokov. No a teraz, keď Likurdo sa zamýšľal nad tým ako ďalej, aristokratické prvky mal, to boli králi. Teraz parlamentný prvok tu bol Gerusia. No a výkonný prvok vládu. No lenže teraz ako, aby toto všetko sa nespoločilo proti celému zvyšku v Lakonie a nerobili si svoje, lebo spravidla to boli ľudia, ktorí mali vplyv, bohatstvo alebo niečo také. Tak potreboval vytvoriť protiváhu. A tu vytvoril tzv. Zhromaždení apely. Takže apela. V tej apele sa raz za mesiac v čase splnu zhromažďovali všetci Spartania nad 30 rokov, takže 30-roční muži, a oni rozhodovali o tom, že potvrdzovali alebo rozhodovali, či zákony, ktoré prijali Efory, kráľ alebo Geruzia, budú platné alebo nie. Potvrdzovali rozhodnutie Geruzie a Eforov. Takže absolútna moc parlamentná bola v apele. Takýto. No to už ako, hej, buď pokrikom, hej, alebo niečo také, hej, alebo rozostúpením, keď nebolo jasné, kde kto ako. Tam mali aj hlasovacie lístky, hej, ale tie sa neujali. Mohlo byť podozrenie, že niekto môže viacej lístkov hodiť a tak, takže skôr pokrikom. A ak sa zdalo, že pokrik je rovnaký, tak rozhodnutie potom sa prijalo tak, že sa rozostúpili na dva tábory a to. Kde bolo viacej ľudí, tak potom ostatní museli to akceptovať. To ja, že apelujem? Že to apela je slovo, že apelujeme? Je možné. Je možné. Hej. Čo z toho sa dá použiť do našej slovenskej dnešnej... Počkaj ešte. To sa dá, my už to máme prešpekulované, ale to nebudeme teraz hovoriť. Takže apela bola prakticky všetci Spartania na 30 rokov, ktorí už boli v niečom skúsení, niečo vedeli. Jedni dali sa len tak opiť rožkom, ako študenti, aj u nás. A takisto si myslím, že to veľmi krásne on sklbil, všetky prvky dokopy. Ako Geruziu, do Geruziu neišli ľudia, ktorí niečo nevedeli. Na 60 rokov tu už je tam človek, ktorý niečo vie,
tam keď nastal ten prirodzený úbytok, tak potom doplňali tých ľudí? EFORI navrhli kandidátov, minimálne 4. A oni si práve z tých 4, tam boli rozhodcovia a práve takto apela rozhodla. Čiže apela potom volila tých ľudí do chirurgie. Ale EFORI navrhli. Dialo sa to tak, že EFORI oni nevideli kandidátov, lebo boli za stenou. Ale ľudia, po jednom, jak chodili kandidáti, tak ľudia tým pokrikom dávali najavo, kto je pre nich teda zaujímavejší a oni to počúvali. A robili si zápisky a potom vlastne zvolili, čiže nevedeli, kto bude zvolený. Trošku ťa opravím, to EFORI nevolili. Treba sa doplňať. EFORI nevolili, hej, tam boli rozhodcovia, ktorí ho volili, ktorí rozhodovali o tom. EFORI navrhli. A boli tiež súčasť apely, takže tiež súčasť rozhodnutia. Tomu apele predsedali králi, ale tam nebolo také, že nemali absolútnu moc nad apelou, len to riadili, aby sa tam nezhrlo k násilnostiam alebo niečomu. Takže prakticky boli tá autorita. Samozrejme tam kráľ nemohol. Potom neskôr sa stalo, že bol Slavinger, Slavo a tak, ale väčšinou spartskí králi boli prakticky všade všetkými uznávaní. Čo z histórie viem, niekedy spartské vojsko ani nemuselo vycestovať. Stačilo, že išiel nejaký významný vojvodca do nejakého mesta, čo poznáme Syrakúzy, Gyripos, a on zachránil celé Syrakúzy pred Atenčanmi, jediný Spartan. Toto bolo zhruba tých 600 pred našim letopočtom? No, okolo 800. Okay. 9. storočí pred našim letopočtom. Takže takto. Teraz trošku zabrneme do toho systému, ako to mali rozdelené. Spartania sa venovali ako muži. Ženy tam veľkú úlohu nehrali, ale zase tiež neboli podcenované. Lycurgus aj na to myslel, veľmi si tam aj ženy vážil. Dokonca možno viac ako iných gréckych mestách. Pripisovali im veľkú úlohu a dokonca boli poradkyne kráľov a všetko. Prakticky manželský život bežal, ale neboli podstavené na vedľajšiu koľaj. Bol ešte prežitok z toho obských občín, ešte všetko, veľa oni mali prežitky vlastne z toho. Asi ešte, neboli to veľmi ďalkej doby, ako my už sme veľmi ďalkej doby odtedy. No a, ale ženy neboli v apele, takže keď vidíte nejaký film, nechcem ho tu spomenúť, kde akože žena vystupuje v apele, to je úplne nezmysel, takže tam nebola pripustená. Zase ženy tiež mali svoj výcvik, tiež sa cvičili zbrania a iných vecí. Neboli odsunuté na okraj spoločnosti, boli si aj vážené, ctené a tak ďalej. Len ako si tá politická zodpovednosť na nich neležala, ležala na mužoch. Ostatné ekonomické a sociálne veci boli rovnomerne rozdelené jak medzi muža, tak medzi ženy. Rodina bola tam základom. Sú určité nuancie, kde sa akože niečomu pristupovalo, ale prídime ešte k týmto táborom a potom práve tie hodnoty, aby pochopili tie hodnoty, skromnosť, spoločné... Jano, prepáč, ale on... K tomu nechaj to na ňom. Takže Spartania ako muži sa venovali len vojenskému umeniu. Samozrejme, aj my máme armádu, aj v našej armáde sú určití zruční remeselníci, hudobníci, rečníci a tak ďalej. Takže aj u nich tiež to nebolo, že tam bol dutý sprostý vojak, ktorý sa vedel oháňať mečom, hora spalov, vymýtý mozog. Nie, práve že oni boli tiež vedení normálne školou všetkému, takže môžem povedať, že 99 mužov boli čisto vojaci,
a jedna stotina hovorilo o niečo ako doplnok toho vojenského umenia, aj ako hudobníci, flautisti a tak ďalej. Alebo aj možno, neviem, inžinieri, alebo proste neboli to len proste vojaci. Samozrejme, aj tá jedna stotina sa vedela perfektne hraniem mečom, len neboli priamej línii bojov. Takže spartskí muži. Ich výcvik sa začínal veľmi skoro, už od 7 rokov boli braní od materi, dávaní do tzv. Škôl, alebo škôl. Do 12 rokov, kde už od tých 5 rokov sa venovali príprave na tú vojnu. Nemali ešte tvrdý výcvik, ale už nemali ten ženský prístup. Jako jemnosť. Boli vedení skôr tvrdosti, znášaním nejakých útrap a ťažkosti vojenskej služby. Samozrejme, ten výcvik nebol taký ako hej, cudzineckej legie, kde na ženu hej, prežiješ dobre, neprežiješ, hej, tvoj problém. Tamto bol výcvik zameraný k tomu, aby rozvíjal ako aj ducha, tak aj telo, celkové aj osobnosť. Od 12 rokov sa mu začal už prakticky vojenský výcvik. Narábanie so zbraňou, cvičenie vo falange a iné veci. Slúžili ešte ako možno aj štítonosiči alebo poslovovali starším vojakom. No ale už ten výcvik bol v niektorých veciach tvrdšie. Museli vedieť znášať údery. Niekedy to boli tie údery aj schválne. Zosnované. Museli sa vedieť zakrádať, vydržať niečo. Dostali len napríklad jeden plášť a celý rok. Keď si ho za týždeň rozdrapal, tak ho odsmol a chodil celý zvyšný rok na hry. Museli sa vedieť učiť ľudí, užívať mozog na splnenie úlohy. Ale zase boli aj vedení aj k tomu, aby sa práve naučili skromnosti a čo najviac, aby sa naučili cnosti a tým vyššej morálke. Ako bolo v tom jednom filme správne spomínané, zboja mali ísť buď so štítom alebo na štíte, nikdy ináč. To znamená, že sa nesmeli zdať. U nich zdanie sa to bolo niečo tak, neviem nájsť také ekvivalent, ale bolo to niečo také nemysliteľné, ako v Rímskej ríši v začiatku nevedeli, čo je to otcovú vražda. A to 6. storočia, kedy sa stal ten skutok, takže, že jeden zabil svojho otca. Dovtedy to tiež nevedeli. Takže u Spartianov zdanie sa bolo absolútne nemysliteľné. Čo dlhé staročia aj dodržiavali. Bitva u Hermopil, kde malý kľud zastavil Peršanu. Áno, áno, ale tam to bolo trošku zložitejšie. Račno šípov im bude aspoň dieniť, proti ním račno šípov, taká prvá. Áno, to poznám. Samozrejme, potom sa dotknem určitých vecí. Tak, takže to bolo tých Spartianov bolo asi, celú Spartu bolo ich asi 50 tisíc. Samozrejme, tedy neexistovali oficiálne sčítania ľudu, takže to je taký prepočet, ktorý môže byť pravdivý, nemusí. Hej. Samozrejme, tento kolísal období 10 ročí, keď išli do vojny nejakej ťažkej, hej, tam prišli o zo pár stovák, vojakov, ale vlastne niekto ich napadol, tam to bolo na bežnom poriadku. Mali bežne tam zbúry otrokov, ktorí tiež riedili, takže toto číslo 50 tisíc môže byť, fakticky nemusí. Ale asi približne môžeme v čase Vykurga povedať, že áno, mohli mať toľko vojakov. A v čase Peloponéskej vojny aj toľko obyvateľov asi mali.
tých 50 tisíc, hej, tam sú zahrnuté ženy, deti, starci, mimo vojska. Vojsko asi v dobe Peloponeskej vojny ich mali okolo 8-9 tisíc. Tak. Celá Lakónia, to sa nevie odhadnúť, koľko bolo, ale na ich prežitie, oni tým, že sa venovali len vojenskému umeniu, niekto ich musel zásobovať, niekto im musel donášať stravu, robiť pre nich, robili obchody a tak ďalej. A to boli práve tí zvyšní herojkovia, alebo neviem si teraz spomenúť na ich výraz, boli to podmanení obyvateľia, ktorí boli slobodní a tí boli spravidla slobodní remeselníci alebo slobodní obchodníci, ktorí ale boli v uvázalskom vzťahu k Spartu. Museli ich počúvať a na nich robili. Samotní Spartania pre svoju obživu mali otrokov. A tých, čo sa počíta, mohlo byť až 250 tisíc. Takže na Spartánov aj pre slobodných obyvateľov Lakónie robili aj ľudí otroci. A máme ako demokraciu. Štátny asi problém. Asi 250 tisíc. V jednom čase sa stalo, že sa títo hiloti spojili s tými neslobodnými obyvateľmi, prepadli Spartu. A vtedy nažívali v takom relatívnom pokoji, keď sa otrok robil svoje, a kľud, pokoj. A Spartania voči nič nepodnikali. Avšak sa stalo to, že v nejakom 6. alebo kedy 100 ročí ich prepadli a Spartie hrozila záhuba, ktorý asi Atenčania zachránili. Prišli im na pomoc. A potom Spartiania prijali jeden zákon, neskôr, to už bolo dávno po Lykurgovi, tzv. Krypteia, kde mladí vojaci, ktorí mali zložiť skúšku z dospelosti, nad možnou maturitu, tak museli ísť niekde do poľa Lakónie a zabiť nejakého hejlota. Samozrejme, ten hejlot nebol nejaká ovca, ktorá sa dala tiež zabiť, takže mohlo sa občas stať, že ten Spartan mladý sa nevrátil. Takže tam bolo takto, kde sa tiež pod rúškom noci vyvražďovali otroci. Polovačka. Áno, polovačka, výcvik. Takže tým sa eliminoval množstvo tých otrokov a pritom sa z nich vzbudzol aj strach. Tie kupteja, či mali svoje podstatné názvy, o tom sa môžeme teraz prieť, ale boli. No a kvôli tomu potom sa aj Spartiania voči tým otrokom a helotom začali správať veľmi tvrdo a kruto. Otrok sa u nich stal už fakt potom otrokom, kde nemali absolútne vôbec žiadne práva, mohli byť hocikedy zabití a bez udania dôvodu. A plne si povinnosti museli aj viac ako na 100%. Bo každý krivý pohľad na Spartana hrozil smrťou. Či to bolo správne, alebo nie, to už necháme na iných a na iné doby. Tak. Takže trošku som zabudol aj do vojska. Vojsko Spartanov sa tvorilo práve z rodoverných Spartanov. Avšak to nebolo celé vojsko. To tvorilo vojsko celé Lakónie, alebo 20 Mončanov, ktorí už ale títo ostatní nemali taký kvalitný výcvik. Takže za to boli postavení skôr do úlohy peltastov.
karate, to bol štít ovalný, ktorý slúžil na pite, alebo ľahkohodenci ináč, skôr to niečo povie, rakovníci, lučišníci. Zatiaľ, čo rodovermi Spartania mali ťažkú výzbu, alebo ťažkohodenci, čo nás ukázali nám naši páni politici, že tiež máme ťažkohodencov, keď ich nasadili proti nám neozbrojných 29. februára minulého roku. Tak tiež som videl ťažkohodencov akcií na bezbranných ľudí. Čiže to malo opodstatnené, tiež to nebudem teraz riešiť. Takže stalo sa. A spravidla tieto ťažkohodenci vyhrávali každý boj. To už boli najelitnejšie jednotky, teraz asi na celom svete ani v minulosti neexistovala taká elitná jednotka, ako boli oni. Prečo boli takí kvalitní elitní? Prečo mali aj taký kvalitný výcvik, aj všetko? To bolo spôsobené asi tým Rikurdom. On okrem toho, že zaviedol správu Sparty, že uzákonil tieto zákony, ako ich spravovať, zaviedol aj iné zákony, ktoré zo Sparty robili to, čo spravili. On totiž jednoho dňa zo dňa na deň zrušil hodnotu zlata z striebra. Takže tým, že striebro tam nemalo žiadnu hodnotu, ako na výmenný obchod, keď barterový nefungoval, tak sa používali veľké kovové mince, ktoré dokonca znehodnotil tak, že prožerovaní ich ponorili do octu, kde sa stávali krehkými, teda aj zlato bolo bezcenné, či nie zlato, ale železo bolo bezcenné. Tak týmto ľudí donútil priamo či nepriamo sa zaoberať niečím iným ako zháňaním peňazí na svoj. Nikto už nezhaňal zlato do komory, lebo nemali ho potrebné. Ale tým k tomu mal problém, samozrejme, že zamožení ľudia boli proti nemu, tak mňa ho aj zabili. Tu Plutarchos opisuje jednu epizódu, kde kvôli tomu prišiel oko. No, lenže keď už takto sa zamýšľal nad tým, že ľuďom zobral možnosť sa paktiť za majetkami a všetkým možným, tak zase na druhej strane to niečím musel vyvážiť. Tak vyvážil to tým, že zaviedol spoločné stravovanie pre všetkých. Úplne pre všetkých, aj králi jedli spolu s ľuďom. Spoločné stravovanie, spoločný stôl, spoločné jedlá, takže nikto ničím výnimočným sa tam nesmiel ukázať. Dokonca bol výsmechom, ak nikto mal lahôdky, alebo sa pachtil za niečím, ako zmyselný. Individualita v tomto zmysle sa potlačila. Tam bol zameraný dôraz na praktičnosť, trvácnosť a kvalitu veci. Tak aj kvôli tomu, aj hopliti mali pomerne najkvalitnejšiu zbroj, ich meč bol známy nielen vďaka aj to, že ten meč mali v rukách 100% muži, ale aj tým, že bol veľmi kvalitný. Už nemuseli ho nejak cizelovať alebo cíbriť všetkými somarinami alebo niečím tým, ale mali kvalitné železo. Tam remeselníci sa starali o to, aby vyrábali veci nepekné, ale kvalitné veci. To isté aj stavba. Takisto stavby, dorský štýl je jasný. Je nejaký jednoduchý, ale účelný. Väčšina dorských stavieb stojí do teraz, zatiaľ čo rónskych je veľmi málo. Ďalšia vec, čo urobil v rámci sociálnych vecí, to bolo
skôr na výživu. Takže zrušuje bohatstvo, o výživu ľudí sa starali otroci, ale jedli všetci spoločné, nikto tam nemal nič. Týmto ľudí donútil tomu, aby svoje úsilie zameriavali pre štát, nie pre jednotlivca. Tak sa im podarilo veľmi dlhú dobu prosperite prežiť. Málo kedy boli niekým napadnutí, málo kedy podliehali nejakým turbulenciám politickým, tak ďalej. Samozrejme, mali tam sociálne nepokoje, hej, tí otroci, keď boli prepieskávaní v skále, tak sa búrili, hej, ľudskej prirodzenosti, že mnohí utekali, samozrejme, keď boli chytení, tak boli zabití a tak ďalej, takže otrok, keď vedel, že nemá o čo prísť, tak už radšej išiel a likvidoval svojho utlačateľa. Ale čo sa týka iných sociálnych vecí, mali stadion systém. Myslím, že v Sparte tie najdôležitejšie veci som povedal, alebo nie? Takže niečo? No však treba to porovnávať so Spartom, to bolo grécky však tak. No, aby som tomu len toľko povedal, že spomenuli sme, špekulovali, že ako to nazvať, tak nazvali sme to svojím spôsobom komunizmom, hej. A Atény zase fungovali, že sa tam zapolili dve strany, demokrati a oligarchovia. Čiže tam boli tie väčšie turbulencie, zároveň tam bol aj väčší vývoj. No, len zaujímavosťou dnešku by bolo treba povedať, že vybudovať niečo bombastické nie je problém, keď ostatní uzurpujú, ostatné národy utláčajú a rabujú, hej. Tak to robí aj Amerika, tiež sú lokálne vojny neustále, dokonca to robia aj ekonomicky, čiže aj ekonomicky sa dá zdierať štáty a národy. No a tu bolo zaujímavosťou to, že všetci mali vlastne otrokov. Tak teraz sa zamýšľam, že keby ten komunizmus ukovali a teraz aby všetci dostupní ľudia boli si rovní, tak čo by sa dialo? No samozrejme ten, kto má otrokov, nezamestnaných a podobne, tak ten môže lepšie profitovať. Čiže v dnešnej dobe sme sa dopracovali až k socializmu. Čiže socializmus je jediné zriadenie, ktoré je v konfrontácii všetkých minulých zriadení. Čiže to je otrokárstvo, feudalizmus, kapitalizmus. Takže dnes máme šancu budovať lepšiu spoločnosť, lebo my už sme vymysleli systém, ktorý je spravodlivý, len tam musíme dosadiť iných ľudí, dobre. Nie dogmu. No ale teraz to dopoviem, čiže keby otázka znie, taká nadčasová, čo by sa stalo, keby jedni otrokov mali a druhý nie? No asi by zahynuli. Môžeš hovoriť. Tak aby som doplnil, v parte sa venovalo teda výcvik ako po vojenskej stránke. Ženy sa zaoberali svojimi vecami, ale tiež sa venovali vojenčiny. Bolo obdobie, už keď sa tedy snažili o hegemoniu, že práve ženy a starci zachránili Spartu pred Tébami, pred tým najelitnejším vojskom. Aj takže to boli ženy a starci, slabé ženy a slabí starci, čo zachránili a porazili tébske vojsko, lebo spartské vojsko bolo niekde v poli, mali asi. No, takže oni všetko podriadili výchove výcviku. A výchova bola spätá k vyššej morálke. Nemali písané zákony. Tých zákonov písaných mali málo, asi 3 alebo 5. Je tzv. retry, rekordové. Jedno o Geruzii, druhé o ustanovení spoločného stravovania, nepamätám si zvyšok. Lebo Lycurgos sa snažil to, že tieto zákony majú byť k
každému Spartanovi štepovaný už od kolísky do hlavy. Takže mal s tými zákonmi žiť, mali tak rešpektovať, mal sa nimi riadiť. Takže netrebalo tam vytvárať každý deň 10 nových zákonov, mali odstranené tieto zákony. Zákon cti bol najvyšším zákonom, nepustil. Takže nesmeli utekať pred protivníkom. Keď už akože lacedemonské vojsko uteklo pred protivníkom, tak to boli väčšinou títo. Čo boli to peltásky alebo rakodenci, ktorí už tento výcvik až taký nemali. Ale rodoverní Spartania boli k tomu najedinné. Bola Sparta, táto ovplyvňovala život na Peloponéze, potom aj celom Grécku na dlhé obdobie až do vlády alebo do dvor Filipa II. Macedonského, ktorý si podmanil celé Grécko. Ale aj vtedy si Sparta zachovala samostatnosť, zatiaľ čo mnohé mestské grécke štáty boli vazalmi. Sparta bola samostatným štátom. Riadili sa svojimi vlastnými zákonmi, nezákonmi Filipa. Až do roku nejakých 180, pred našim potočnou, alebo kedy boli rozvratení Rímanmi a budané mesto. Nepamätám si to presne. Tak, prejdem ku konkurencii, alebo ako sa povie, neviem, ťažko povedať. Susedom. Lebo som teraz poukázal na ten spartský politický systém. Myslím, že bol tak rovnováhe. Lebo predsa tam bola aristokratická zložka, parlamentná zložka a ľudová zložka, ktoré kooperovali, ale pritom ten ľud mal najvyššie slovo, on mohol rozhodovať o všetkom, králi boli skôr ako hlavní sudcovia, to čo som aj vysvetlil, ale velili vojsku. Zatiaľ čo v Atenách tento politický systém bol zobratý ináč. Atény boli, ako už tam názov hovorí, Atény, teda viacero, množné číslo, množné číslo, ale vtedy vznikli spojením mnohých osád. Spojením mnohých osád. Tieto osady prvý vytvorili tzv. 4 fily. Posto. Štyri fily. Posto. Štyri fily. Potom ich bolo 10. Keď sa rozrastali, samozrejme boli viacej. Tak. Vytvorili v priebehu svojich dôb. Mali svojich kráľov, ktorí Tézeus zdá sa mu, že ich zjednotil do Atén. Bájo im poznáme, nie? O Tézeovi. Hoci niekto to dáva, že jeho otcovi. Zdá sa mi, že to bol Tézeus, ktorý ich zjednotil. A tak vytvoril jedno mesto. Vytvorili ale si aj systém. Prví tam boli králi ako hlavní vládcovia. Ale aby sa ľudia nebúrili, tak vytvorili tzv. Radu a Európa. To bolo niečo ako u nás neomedzená moc vládcov. To bola vláda, ťažko povedať, na Európach. Tento ekvivalent zatiaľ neviem, teraz možno si ho spomeniem v súčasnej dobe, ako mal by mal mať teraz polohu alebo pozíciu. A boli tam desiatí archonti doživotne volení. To ako ministri, niečo podobné. Len s tým, že ich pravomoc bola mnoho vyššia ako našich súčasných ministrov. Potom v priebehu času prišli asi Atenčania na to, že to je nezmysel. Že sa tam niekto zabetonoval a potom či robil, či nerobil, hej, tak to bolo zbytočné. Tak im okresali to volebné obdobie na 10 rokov.
a nakoniec aj im skresali to aj tak na jeden rok. No ale to bola akože vláda. Veľké mesto, oni mali asi samotné antény, mali asi 250,000 obyvateľov. 250,000 ľudí. A také veľké mesto spravovať, to sa nedá tak, že sa všetci nahrnú na Agoru. To by bolo aj nemysliteľné a bezúčelné. Tak oni boli potom nebehu času rozdelené na 10 fil, takzvaných ako 10 okresov. A z každej fily vysielali do rady. Rada po 50 ľuďom. Takže bola to rada 500. Potom prebehu prvenskej vojny boli rady 300, rada 400 a tak ďalej. To je bol vývoj, ktorý mal za sebou iné pozadie. Rada 500. Oni boli ako zástupcovia ľudu, schádzali sa dennodenne. Ináč samotné Atenčania sa mohli zúčastniť zhromaždenia ľudu, ktoré bolo robené raz štvrťročne. To nebolo povinné a nie všetci sa toho zúčastňovali, lebo nie všetci mali aj tam politické práva sa toho zúčastňovať. K týmto 250,000 ľuďom asi prináležalo takisto počet otrokov, takže to bolo na vtedajšiu dobu jedno z najväčších miest, teda tam najväčšie miesto bolo iba Mobilo. Ja neviem, či v Egypte, alebo Téby. Ale veľa takých miest ako Ateny na vtedajšiu dobu nebolo. To bolo najväčšie grécke mesto. Ináč na Sicílii sa mu rovnali Syrakúzy trochu. Ja to takto. Na tom som sa potom podivil, keď v 17. roku Peloponeskej vojny si trúfli na dorské mesto Syrakúzy. No, to bolo niečo iné. Takže tu rada 500. No a keďže rada je rada, ona môže aj radiť, môže niečo robiť, ale predsa tiež potrebuje ruky, tak ekvivalent spartských efórov boli archonti. Archont. Bolo ich 10. A oni už mali tú výkonnú moc. Prvého archonta sa spravidla nazýval aj rok. A najznámejší archont vtedajšieho obdobia, to už bolo spomenuté, jeho meno bol ktorý? Herikles. Prvým archontom. On prakticky pozvihol Spartu k tým výšinám, ako ju poznáme. Čo som povedal, Spartu? Spartu. Pozvihol Ateny k tým výšinám, aké to teraz poznáme. Jeho zlatý vek je doteraz učebnicovým príkladom riadenia demokracie. Ako tu na Janko povedal, pochádzal z chudobných pomerov, dostal sa do vysokej politiky a tým, že obmedzil moc oligarchii a že podmenil to všetko ľudu, tak z Atenu robil to, čo urobil. To, že jeho nasledovníci potom už to všetko spotvorili, to už není chybou Perikla. Chybol niekoho iného. Zase na druhej strane to bol práve Perikles, ktorý zatiahol Ateny do bratovrážený Peloponeskej vojny. Prosím. Ja mám taký pocit, že ten Perikles nebol kvázi prvý politik. Jaký je váš názor? Si jeho mínus mi predošli. Ten Perikles, on bol dávno už predtým, a on teda Peloponeskou vojnou on bol známy. No, dokonca raz bol aj vyhostený na 10 rokov ostrakizmom. To tiež sa k tomu potom dotknem. Tých politikov bolo veľa, hej, ako takto. Temistokles bol známejší, hej, ako v čase peloponeských vojen.
ako takto tiež prvý archon Temistokles, čo bol. Takže prvý politik. No nie, absolútne prvý, ale najznámejší. Najznámejší, áno. Hej, jeho zlatý vek, hej, Perikov vek, zakonzervoval Atény tak, ako si ich teraz pamätáme. Za jeho vlády nastal najväčší rozkvet Atény. Postavili sa tie budovy, ktoré poznáme doteraz. Akropola a tak ďalej, všetky tie chrámy. To krása všetko, hej, to práve spôsobil Perikles svojou celkom rozumnou politikou. Rozumnou. On bol taký skúsený vojca, ktorý sa aj vedel zaliečať ľudu, ale aj vedel ľud prinútiť k tomu, aby išiel tam, kam on smeroval. Aby ľud potvrdzoval jeho návrhy a robil to, čo on uznal za hodné. On mal cieľ urobiť z Aten veľmoc. Keby bol prežil, tak možno, že by sa to stalo. Ale keby bol, hej, bol by to. Takže, ale toto zriadenie všetko nastavil iný politik, a to bol Solón, populisti onov. Ústav. V 6. storočí. Tiež raz. Ale som jedna z iných dôvodov ako Likurgos v Sparte, za to aj tie Solónove zákony nie sú až také kvalitné ako Likurgové. Chcete? Nič, ja neviem, hovorím Tarča. K tomu ale dvojdeme. Tak, takže archonti 10, rada 500. Rada 500 mala zákonodárnu moc, a zasadali dennodenne, prijímali návštevy, rozhodovali o politike štátu, určovali rozpočty a tak ďalej, volili stratégov, ak trebalo do vojny. Proste archonti boli akože výkonná moc, no ale prvý archon, niečo ako nás, premiér, niekedy oblivňoval radu, tak to niekedy neoblivňoval, to už záviselo od neho, že aký je šikovný, rozumný a takto. Archonti boli teda vláda, ktorí vládli, ktorí plnili pokyny, radu 500. No a raz za štvrť rok sa zhromaždili obyvateľia Aten, ktorí niektoré najdôležitejšie zákony potvrdili alebo odmietli. Títo tu aj sa zúčastňovali tzv. Ostrakizmu, čo bol jeden atribút, ktorý je pomerne dosť drastický. Rada 500 určila niekoľkých ľudí na tzv. Odpis. To najviac mohol zavádzať Atenčanom, alebo kto si získal najväčšiu popularitu. A ten potom bol tzv. Črepinkovým súdom, alebo ostrakizmom, vyobcovaný za ten. Dialo sa to na 10 rokov, s tým, že jeho majetok bol zapečatený. Keď sa po 10 rokoch vrátil, tak sme majetok vrátil. To bol taký atribút moci, kde ľud určoval, ktorý politik je mu sympatický a ktorý nie. Takže bola to taká poistka proti zodvoleniu si moci. A ľud má absolútnu právomoc, takisto ako v Sparte nad všetkým. Každý štvrtok, keď sa schádzali, to tých 250 tisíc ľudí? Nie, tam ženy. Ale mohli teda dojsť? No, ako, ženy, okrem žien, hej. Ženy nie. Muži a mnohí námorníci boli niekde na lodiach alebo čo. Tam Ateny totiž je také zvláštne mesto, hej, Atenám bol priradený aj Pireus, čo bol spojený aj s hradbami, ale Pireus bol samostatná jednotka, ako sa vraví. Niekedy im robil aj problémy po mestskej vojne, ale zase ich zásoboval všetkým. No. V tomto koľko sa ich zhromaždilo, toľko sa zhromaždilo, ale
Ale tento ľud potvrdzoval... To mali všetci naraz na jednom, alebo na viacerých miestach sa schádzali? Na jednom mieste. Všetci tí, kde sú pekci. Dá sa myslím, na akadémii sa schádzali, to bol najväčší priestor na tom. Teda tam si ich asi aj najviac pomestil. No a... asi 40 tisíc si ich pomestil, takže... ľud potvrdzoval rozhodnú trest smrti ustanovení stratégov, ostrakizmus. A najdôležitejšie zákony, čo sa týkalo vyhlásenia vojny alebo niečo také. Ostrakizmus, čo to je? To som práve hovoril. Vyhostenie obľúbeného politika. Rada preto raz ročne si vybrali niekoho z politikov, ktorým bol nesympatický. No a potom sa ľud rozhodol, črepinky mu dali a tam vyrili meno, toho nechcú. Sa hádzalo do urien. Koľko bolo kandidátov, toľko urien. Ja som to získal najviac šrepiniek. To získal najviac šrepiniek, ten mal smlouvu, zbavil sa a odišiel do Vietnamska. Takto skončil aj Temistokles, ktorý zachránil Atény pred Perzami. To isté postihlo aj Perikla. Ale potom ľud Perikla vrátil naspäť po dvoch rokoch. Takže zrušil účinnú ostrakizmu. Tu je názorný príklad toho, že ľud vtedy mal možnosť robiť si, čo chcel. Čo počas Peloponéskej vojny bolo niekedy viac na škodu ako na užitku, ale to už je iná história. Atény. Tým, že boli také pomerne veľké mesto a že mali takýto politický systém, nie všetci boli zaangažovaní do politického diania, a tým, že ich sociálny systém bol úplne iný, za to sa stalo z nich to, čo sa stalo. U nich bolo preferované súkromné vlastníctvo. Najdôležitejšie súkromné vlastníctvo. Samozrejme podriadené za ním štát, ale nie až v takej miere ako v Sparte. V Sparte bolo súkromné vlastníctvo zrušené. Všetko bolo úsilie celého ľudu podriadené cieľu Sparte prežiť v tých technických dobách, turbulentných a tam jeho násilia a vraždenia. A ten akt sa rozhodol i z inou cestou. Samozrejme, toto veľké množstvo ľudí sa nedalo len tak miernych zvieniť, hoci tým napadnúť, lebo predsa každý si bránil svoj domov. Ale toto veľké množstvo ľudí aj potrebovalo určité už zabezpečenie, logistiku a tak ďalej, takže sa dali viacej na obchod. Z nich boli obchodníci a Temistokles, keď ich ešte naučil námorníctvu, tak sa z nich stali skúsení námorníci a začali si vytvárať kolónie.